Vítam vás všetkých pri ESTA variácii k piesni Preleteli vtáčky cez ten les. Táto variácia je zároveň poslednou k tejto piesni a priamo vlastne vychádza aj z tej predošlej akordickej variácie. ESTA variácia v tomto našom prípade spočíva v tom, že akordy nebudeme hrať na dobu, ale po dobe. To znamená, že ľavá ruka pôjde vždy ako prvá, s výnimkou začiatku, kde použijeme rovnaký začiatok ako z predošlej lekcie, teda akordy pôjdu spolu. A potom ďalej, keď sa to rozbehne v tých osminových hodnotách, tak pôjde najprv bas sám a do toho akord spolu s pravou rukou. Prvá vec, ako to cvičiť, je tá, že cvičíte to naraz s akordom. Akord v ľavej ruke plus akord v pravej ruke. Potom, ak to chcete trošku odľahčiť tej ľavej ruke a samozrejme sebe maličko priťažiť, tak vy jednoducho vynecháte akord v ľavej ruke a hráte len ten v pravej ruke. Takže ideme si rovno zahrať spolu, aby som to dlho nenaťahoval a nezdržiaval. Video prosím nepreskakujte, aby ste mohli spolu so mnou hrať. Takto som vám to zahral spolu. Vy si to nacvičíte spolu potom s nahrávkou a teším sa na vaše videá, ktoré dúfam, že nezabudnete poslať kľudne na mail a ideme k záveru. V závere tejto lekcie sa vám chcem tak ako vždy veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas, chuť a energiu pozrieť si toto video, naučiť sa niečo nové a tiež vám všetkým veľmi pekne ďakujem za to, že ste dali tomuto kanálu like, teda páčik, odber a zvonček, aby vám už v budúcnosti žiadne ďalšie video neuniklo. Ideme si to teraz na záver zahrať a potom sa s vami rozlúčim. Nezabudnite na like, odber, jedno z týchto videí a vidíme sa pri ďalšej lekcii. Dovtedy, do cvičenia.